Znovu pripojeným. No a spúšťam nahrávanie pomaly. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak. No a budem to preklikávať, že keď ešte uvidím, kto sa pripája. Tak, vám želám ešte raz krásny večer všetkým a veľmi sa teším, že ste sa v takom počte dneska prihlásili na spoločný večerný čas. Sme online, takže môžete byť odkiaľkoľvek. No, kto ma nepozná, tak ja som Olinka Kancírová. Sprevádzam vás na ceste k sebapoznaniu. No a už sa ďalší pripájajú. Tak skúsime. Ešte pridáme. No a snažím sa vám klásť také otázky, aby ste prišli na to svoje sebapoznanie, aby ste boli zdraví, aby sme všetci dokopy prežívali nejakú vnútornú slobodu, po ktorej tužíme. Ešte sa pripájame. Dnes večer spolu sa zameriame na jedlo, alebo na to, čo si dávame na tanier. Ale troška v takej hĺbšej rovine, nielen či nám to chutí alebo nechutí, ale aj v tom, aký to má pre nás význam a aké poznatky mňa sprevádzajú. Budem sa snažiť vám to tak zhrnúť zrozumiteľnou formou, jednoduchou. A na našu predstavivosť, aby sme si vôbec tú našu krv vedeli predstaviť, tak je to niečo, čo nám prúdi v žilách, to všetci vieme. Ešte sa pripájate, dobrý večer. Dobrý večer. No a to, čo v našej krvi je, tak je genetický zápis alebo zápis nášho rodu, naša evolučná pamäť ako ľudstvo a takisto aj biologický kód, kde sa zapisuje komplet všetko, čo cítime, na čo myslíme a aké vzťahy žijeme. To všetko sa odzrkadľuje v našej krvi. Následne tá krv prúdi po celom našom systéme a tá krvná skupina funguje ako náš taký ród alebo štít alebo ten predpoklad, plán, čo naše telo dokáže. Každý ten systém, ktorý máme, tak potrebuje nejaký plán, nejaký program, niečo, aby fungovalo to bez problémov. Presne tak funguje naše telo. Keď žijeme v súlade so sebou samým, tak sme zdraví, spokojní, nič nám nechýba, tešíme sa zo života. Hneď na úvod by som vás chcela aj zapojiť, tak skúste mi napísať do chatu jednotku, ak poznáte svoju krvnú skupinu a vedome sa snažíte žiť podľa nej, že už máte nejaké skúsenosti, vedomosti. Alebo mi napíšte číslo 2, ak je to pre vás úplne nová téma a hľadáte nejaký jasný spôsob alebo nejaký informačný kanál, že ako by tieto informácie mohli byť pre vás prospešné. Ešte sa nám pripájajú ľudia. Prečo bola taká motivácia, že chcem sa stretnúť s Olinkou aj ohľadom krvných skupín? No a čo máme v čete, sa pozriem. No a prevládajú nám tu. A neprevláda. No, viacej je jednotiek, sem tam dvojka. Tu máme 0. Aha, už ste napísali, aká krvná skupina. Takže mám 1, 2, 3, 4. No, tak viac menej už máte nejaké informácie. Dobre. Už som o tom čítala, mám knihu doktora Adama, ale niečomu nerozumiem. Kľudne môžete sa potom spýtať, že čomu nerozumiete. Ja začnem tak jednoducho, ten jeho systém.
A tu máme jednotky, takže teším sa, že sa staráte o seba, lebo to, ako sa cítime, ako sa máme, začína našou starostlivosťou. Všetky vaše odpovede sú skvelé, v poriadku a všetci sme na nejakej ceste a ten každý plán energie by sme si mali robiť každý jeden deň. V minulom seminári som hovorila, že muži majú cyklus jeden deň, ale ženy 28 dní. A Pán Boh nám dal deň a noc, kedy môžeme stále mať niečo nové, niečo zaujímavé. Nejakú vedomosť, nejakú skúsenosť, niečo. Takže ako tento úžasný koncept vznikol? Mnohí z vás poznáte to stravovanie podľa krvných skupín cez doktora Adama. Tie knihy, ktoré sa dajú teraz zohnať po česky, najznámejšia je z 96. roku, ktorú napísal ten lekár Peter Diadamo, ale on je už syn. Hej? Takže ten príbeh začal asi 50 rokov skôr. Robil to James a on bol tiež lekár a vo svojej praxi si všimol vec takú, že svojim pacientom odporúčal prísnu, čistú rastlinu. Hej? Chcel, aby všetci boli vegetariáni a veril tomu, že keď budú všetci vegetariáni, takže budú zdraví. Hej? Takže časť pacientov sa mala naozaj výborne a žiarila zdravím, ale niektorá časť pacientov, o ktorých on sa staral a dával im tú prísnu dietu čisto rastlinnú, tak oni prichádzali o svoju vitalitu a potrebovali úplne iný prístup. A to ho viedlo k tomu, že začal premýšľať o tom, že ako by mohla byť tá strava pre ľudí, pre všetkých tak dobrá, ako pre tých, ktorí naozaj adekvátne reagovali na tú zdravú stravu. Uvedomil si, že sme individuality a že ten kľúč k tej našej jedinečnosti je práve v našej krvi. Neskôr jeho syn tú myšlienku rozvinul a prepojil biológiu, antropológiu a chemiu a vytvoril dokonalý systém, ktorý už teraz miliónom ľudí pomáha na celom svete a takisto aj mne to pomohlo, keď som sa dávala do poriadku. Takže preto je to mne blízke, lebo som si zažila, že čo sa deje s telom, keď naozaj to dodržiavam. Opäť zopakujem, že je dôležité to dodržiavať, keď sme chorí, aspoň 4 mesiace, aby tá naša krv mala možnosť sa odbremeniť od toho, čo ju zaťažuje a začať harmonicky. Ešte sa pripájate. Tak, nech sa páči, dobrý večer. Takže potrebujeme vlastne naozaj stále, keď máme nejakú nerovnováhu, alebo sme chorí, alebo tak sa zamyslieť nad tým, že čo sme jedli. Či nestačí naozaj nebehať po lekároch, ale upraviť si stravu na tie 4 mesiace a dať sa zase do rovnováhy. A potom počas tých 4 mesiacov rozmýšľať, že aké pocity ma viedli k tomu, že som dostala chuť na práve niečo také, čo moja krvná skupina vyhodnocuje ako síce upokojenie, ale to telo ide do rezignácie a tam škodia mu tie veci. Takže najdôležitejšie je vždycky zamerať sa, prečo mám na toto chuť. Hej? Všetci poznáme, čo sú zdravé a nezdravé potraviny. Takže poďme sa pozrieť na to, že ako sa vieme rozlíšiť. Poďme sa pozrieť na to, že ako naša krv súvisí s našou osobnosťou. Kedy už sme začali si všímať, že máme rôzne osobnosti, že máme krvné skupiny a tak ďalej. Takže troška do histórie. Keď si pozrieme napríklad do Japonska, tak tam je úplne bežné, že na krvnú skupinu sa pýtajú úplne rovnako, ako my sa pýtame, že aké ľudia sú znamenia. Prináša to jasný obraz o povahe človeka, lebo v Japonsku sa učia viac do hĺbky poznať
biológiu a kompatibilitu s druhým človekom. Keď pozrieme sa ešte do Starogrécka, tak tam vlastne Hippokrates dal základ aj homeopatii, aj tomu, že učíme sa pochopiť, čo nám robí zle a potom to odstránime. Pochopíme, v ktorej situácii sa necítime dobre a čo nám tá situácia priniesla. A neskôr po Hippokratovi prišiel Galenos a zadefinoval 4 typy temperamentov, ktoré ste určite počuli. Je to základná rovnováha vnútorných tekutín. Hej, my sme voda, máme krv, máme moč, máme žlč. Hej, to sú základné veci, ktoré definujú, ako naše telo pracuje. Lebo keď tieto tekutiny majú nejaký problém, tak ten istý problém má každá jedna bunka v našom tele. Preto je veľmi dôležité venovať sa aj tej našej krvi. Moderná veda, naše správanie a spôsob, akým tvoríme vzťahy, je prepojená s našou krvou ako temperament cholerika, sangvinika, melancholika, flegmatika. Hej, to sa učíme aj na školách napríklad. Hej, tak si pozrieme, že krvná skupina 0 je označená z minulosti ako poľovník. Takisto ho spomínajú aj títo dvaja autori tejto metódy alebo toho bádania. A krvná skupina 0 veľmi dobre sa cíti s temperamentom cholerika a sangvinika. Sú to ľudia, ktorí majú výbornú, obrovskú fyzickú energiu, majú statné telo, sú rodení lídri, sú takí rýchli v reakciách. Vo vzťahoch vtedy kvitnú, keď dostanú svoj priestor, keď majú voľnosť, keď nemajú obmedzenie, keď cítia vzájomný rešpekt. Vtedy ukazujú svetu tú svoju najkrajšiu a najsrdečnejšiu stránku. Hej, to je krvná skupina 0. Stále vám budem hovoriť, čo je, keď je to pozitívne, keď je to zdravé, keď je to dobre. Hej? To, čo som teraz popísala, to je zdravá krvná skupina 0. Taký by mal vyzerať ich život. Tam je taký potenciál. Keď spomeniem krvnú skupinu A, tak tam je staroveké označenie ako roľník. Hej? To je všetko z histórie, z minulosti, jak to prebadali, jak sme sa menili, naše návyky, naše miesta, kde sme žili. Takže Ačko nám zosobňuje citlivého melancholika. Krvná skupina A má v sebe obrovskú empatiu, hlboké vnímanie sveta na všetkých úrovniach. Sú to ľudia premýšľaví, analytickí, prežívajú udalosti vo svojom vnútri. Vo vzťahoch hľadajú pocit istoty, harmonie, bezpečný prístav, niečo pokojné a láskavé. Malo by to byť aj prostredie, aj niečo, čo ich nabíja radosťou. A takisto, ako získajú z toho prežívania svoju životnú energiu. Hej, takže potrebujú sa sústrediť na to, čo sa v ich vnútri deje. Mohli by sme sa učiť od krvnej skupiny A, ako mať sebareflexiu. Krvná skupina B je kočovník. Ten v sebe spája prvky flegmatika a sangvinika. Títo ľudia sa vyznačujú obrovskou flexibilitou. Pre krvnú skupinu B není problém zmena. Pre krvnú skupinu B není problém kreativita. Úžasne sa prispôsobujú, dokážu zachovať si chladnú hlavu, pozrieť sa na to. Vo vzťahu sú veľmi diplomatickí, oceňujú partnerov, oceňujú skutky, ktoré sa pre nich robia a značením podporujú originalitu čohokoľvek nového. Takže krvná skupina B má rada nové veci, nové výzvy, nový postup. Potom máme najmladšiu krvnú skupinu, ktorá vznikla spojením krvnej skupiny A a krvnej skupiny B. To je tzv. Záhada, lebo tam je hlboké prežívanie a zároveň je tam flexibilita a kreativita. Títo dvaja v jednom
sú charizmatickí, pôsobia veľmi komplexne, majú silné duchovné založenie, dokážu udalosti vnímať vysoko racionálne, ale zároveň ich prežívajú s obrovským srdcom a citlivosťou. Takže to je také najzákladnejšie zhrnutie, kde v týchto slovách si môžete vyskladať čokoľvek. Alebo môžete sa pýtať ľudí, aké majú krvné skupiny a pozorovať to, či vidíte tieto črty, o ktorých som hovorila. Takže ako vidíte seba samých, keď som teraz prečítala tie základné charakteristiky? Cítite sa tak, ako som tu popísala, alebo sa tak necítite? Ste skôr tá akčná nula, ktorý je rýchly, dynamický, vodcovský, alebo ste skôr premýšľavý človek, ktorý miluje harmóniu, empatiu, vnútorný pokoj? Alebo chceme to všetko? Ľudia mi napíšte do komentára, že čo by sme chceli. Lebo tie všetky krvné skupiny, keď som ich opísala, tak sú to samé dobré veci, nie? To znamená, že my sme sami dobrí ľudia. Nie zlého človeka na svete, ktorý by sem nepatril, alebo ktorý by nebol tu na to, aby obohatil tento svet. A preto žijeme vo vzťahoch, kde sa prepájame. Takže je veľmi dôležité, že či váš partner má skupinu ako vy, alebo má tú skupinu, od ktorej sa môžete učiť, alebo má rovnakú skupinu a môžete narážať a učiť sa navzájom. Takže preto ten náš svet je naozaj veľmi zaujímavý a pekný, pestrý. No tak ja si pozriem si, aké máme odpovede. Tu je ten chat. Ďakujem, že interagujete. Všetko je jedno aj druhé, rovnováha. Áno, všetko by sme chceli, súhlasím, Monika. Ja som Ačko, jasné. Tak verím, že to sedí. Áno, vy ste takí. Jednoznačne to na mňa sedí, tak to sa teším. Ja sa cítim ako nula a som ale skupina A. OK, tak tam záleží, akú máme aj domácu minulosť, že akí sú rodičia a že ktorá dominanta je. Pretože keď máme spojenie krvnej skupiny, že máme dvoch rodičov a dieťa je Ačko, tak buď sú obidve, vy tu máte nulu, takže tam nula sa posúva ďalej iba s nulou. Takže obaja rodičia, keď sú nula, tak aj dieťa je nula. Ale keď je jeden z rodičov nula a druhý z rodičov je A alebo B, tak dieťa získava A alebo B. A keď sú rodičia A alebo B, tak dieťa bude AB. Na mňa to tiež sedí, nula, ale som A. Sedí, som, ja som. Úplne to sedí. No super, tak máme potvrdené, že ten doktor Adamo naozaj aj s tým synom robia zaslúžnu prácu. No a poďme sa teraz pozrieť. Veľmi pekne ďakujem za vaše odpovede. Pre mňa je to tiež spätná väzba pekná. No a poďme sa pozrieť, ako funguje tá naša biológia, že jak to pokračuje, alebo čo sa deje, keď tú krvnú skupinu máme v tých našich žilách. Takže predstavme si jednoduchý príklad. Keď naša krvná skupina vlastne je informácia. Hlavnú úlohu tam robia naše tzv. Antigény. Sú také ako malé vlajočky na povrchu vašich červených krviniek. A naše gény určujú, akou farbou bude naša vlajočka žiariť. Dedíme ich presne ako nejaké stavebné kocky. Máme kocku A, kocku B a kocku 0. To sú 3 vstupy, na základe čoho vznikajú krvné skupiny potom ďalej, čo sa dedí. Kocky A a B, tak ako som hovorila pred chvíľou, ešte sa nám niekto pripája. Tak ako som vravela pred chvíľou, tak
Aj Ačko, aj Bčko sú dominantnejšie, majú silnú, výraznú energiu, preto im hovoríme, že oni pokračujú. To sú takí pokračovatelia. Ale krvná skupina 0 pôsobí veľmi jemne a prispôsobivo a tvorí čistý priestor pre nové možnosti. Keď má svoj vlastný priestor. Naši rodičia nám vedia dať stále tú jednu kocku. Máme tú najlepšiu výbavu od mamky a tú najlepšiu výbavu od ocka. Takže od oboch rodičov dostávame to najlepšie, čo oni nám môžu dať. Keď sa stretne výrazná krvná skupina A s jemnou skupinou 0, zvíťazí Ačko. To znamená, že detičky sú potom Ačko. Ak krvná skupina 0 vzniká iba spojením s nulou, takže obidvaja rodičia majú nulu, tak aj deti pokračujú s nulou. Preto tá nula je vzácna, keď potrebujeme darovať krv. Hej? Častokrát chcú nulu krvnú skupinu, lebo tá je kompaktibilná. Hej? Lebo stále vytvára nejaké spojenie a potrebuje menší počet ľudí, má tú nulu, tak potrebujeme. Nesúhlasím, lebo čo to tu je? Počkajte. Pozriem sa. Nesúhlasím, lebo moji bratia majú nulu po otcovi a my sestry máme A po mame. OK, to je na diskusiu. To je na diskusiu. Treba sa popýtať doma, že ako je to možné. Ale môže byť aj v tomto nejaká výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo. Takže ten čistý základ, ktorý dostávame, je aj tak to najlepšie od mamky, od ocka. Takže ak sme trpezliví, vytrvali a pozorujeme veci, čo nám rodičia odovzdali, tak môžeme byť vďační a pokračovať s tým, čo je nám blízke, čo sa nám páči a v čom sa cítime fajn. Ako veda prišla na prepojenie jedla a našej krvi? To je častá otázka, keď sa ma ľudia pýtajú, že prečo to jedlo, hej? Takže tajomstvo spočíva v bielkovinách. To sú stavebné prvky. Bielkoviny potrebujeme všetci, bez toho by sme neprežili. A bielkoviny, ktoré sú alebo nie sú kompatibilné s našimi krvnými bunkami, tie voláme tzv. Lektíny. Rastliny ich vytvárajú ako formu svojej prirodzenej ochrany pred okolím, pred hmyzom, pred niečím, čo ich mohlo by zničiť. Hej, takže aj my, keď naše lektiny nevieme spracovať, naše telo sa bráni a preto vzniká určitý zápal. Hej, takže vedci skúmali, volá sa to hemaglutinačný test, kde kvapli nejakú časť z jedla k vzorkám krvi a pri niektorých potravinách zistili, že červené krvinky majú tendenciu sa zlepiť. Hej? Že tie bunky sa zlepia a pri určitých potravinách, ktoré sú vhodné pre danú krvnú skupinu, tie červené krvinky ostali krásne, také voľné, dokonale prúdili, boli okysličené, hej? Mali úžasnú vitalitu. Práve preto si vyberáme jedlo, ktoré našu krv udržuje v tej harmonii, kedy naše bunky sú čisté, slobodné a môžu si navzájom odovzdávať informácie. Ten systém je fajn, že máme len 4 temperamenty a máme len 4 krvné skupiny. Takže nie je to až také ťažké sa naučiť. Takže potrebujeme sa zamerať na všetky potraviny, ktoré nám vytvárajú ten lektinový lép, aby sme ich nejedli. A vtedy nemáme vlastne zápalový proces v tele.
Keď my nemáme zápalový proces v tele, tak sme zdraví. Nevzniká žiadna choroba, ani akutná, ani už vôbec nechronická. Tak poďme si povedať, ako naša duša komunikuje naše zdravie cez našu krvnú skupinu. Ukazuje nám presne cestu k dokonalému fyzickému, duševnému zdraviu, kedy vytvárame tzv. Metabolickú synchronicitu, kedy každý prejav nášho tela, či už ide teplota, zápal, únava, to všetko nám prichádza ako láskavá správa. Naše telo pracuje pre nás 24 hodín, 7 dní v týždni a komunikuje s nami, s našou dušou. Každé telo je jedinečné, dokonalé a žiadne nie je rovnaké. Preto potrebujeme vedieť tú správnu cestu, ktorá je čo najviac prirodzená. Poďme si povedať, čo je také dôležité, aby sme si všímali u každej tej danej skupiny, aby sme vedeli, že aha, teraz moja krv obsahuje lektíny, lépí sa a to mi ukazuje cez moje telo určitými fyzickými symptómami. Je to zrozumiteľné zatiaľ, ako to vysvetľujem? Ľudia mi napíšte, či môžeme pokračovať, aby sme si zapísali tie veci, ktoré si máme všímať. Tú komunikáciu tela. Ďakujem pekne za palčeky hore. Takže pokračujeme. Takže opäť, krvná skupina 0. Kto je tu krvná skupina 0? Môže naozaj si potvrdiť, že ak má nejaký problém, tak veľkou témou je trávenie a kĺby. Emocionálne, čo najviac formuje krvnú skupinu, je ohnivosť. Keď sa u vás objaví akútny zápal alebo horúčka, vaša duša k vám rozpráva s láskou. Daj si pauzu, spomaľ, zjemni. Aký bol tvoj prístup? Ako môžeš uvoľniť tlak? Môžeš si dopriať relax, venovať energiu uvoľneniu? Takže krvná skupina 0. Trávenie a následne kĺby. Tak vtedy, keď cíti krvná skupina 0, že niečo s trávením nie je v poriadku, tak na mieste je, kedy si dám pauzu, ako spomalím, čo zo života dám preč, čo mi neslúži. Krvná skupina A je veľmi dôležité starať sa o srdiečko. Hovorili sme, že veľmi prežíva vnútorne všetky empatické súvislosti, teda je veľmi dôležité starať sa o naše srdiečko a o voľné dýchacie cesty. Tým, že veľmi emocionálne vnímame stres, tak keď máme plné dutiny alebo kašeľ, tak opäť z nášho tela rozpráva naša duša opäť o uvoľnení. Ako môžem uvoľniť svoje hlboké pocity a dovoliť si prejaviť sa to, ako sa cítim. Ako môžem pustiť potrebu, kontrolovať situáciu, ako môžem zhlboka sa nadýchnuť, ako si môžem dopriať byť v prítomnom okamihu. To je hlboký nádych, upokojím srdiečko a hneď všetko vyzerá lepšie. No ideme na krvnú skupinu B. Krvná skupina B sa potrebuje učiť hospodáriť so svojou energiou a posilňovať svoju imunitu. Keď krvnú skupinu B telo položí do postele s únavou, s nejakým vírusom, tak vtedy je jasný signál. Rozdávaš viacej lásky iným. Teraz ju potrebuješ zamerať na seba. Kedy si neochránil svoju energiu? Kedy si robil viac pre druhých ako pre seba? Kedy si kreatívne vymýšľal plán,
aj pre susedu, aj pre kamarátku, aj pre seba, aj pre svoje dieťa. Kedy začneš venovať pozornosť svojmu vlastnému oddychu. To je výzva pre krvnú skupinu B. Hospodárenie s energiou a neprijímať do svojho sveta vírusy. Krvná skupina AB, čo je podstatné pre ABčko? Udržať si čistú a jasnú myseľ. Akútne prejavy, ako napríklad bolesť hrdla, prichádzajú s odkazom. Komunikuješ to, ako sa cítiš jasne? Všetci okolo teba vedia, ako sa cítiš? Môžeš byť otvorený, môžeš v pravde a láske vyjadrovať to, čo nosíš vo svojom krásnom srdci? Môžeš otvorene komunikovať? To je výzva pre skupinu AB. Teraz sa troška zamyslíme všetci a dám vám takú otázku. Čo túžite so svojím zdravím vylepšiť? Chcete mať viac energie, pokojné trávenie, zdravšie kĺby alebo viac vnútorného pokoja? Napíšte mi. Poďme to prepojiť. Či počúvam tú moju krvnú skupinu, keď so mnou rozpráva cez moju dušu? Takže čo túžim vo svojom zdraví vylepšiť? S čím som nespokojná, nespokojný? Hej, lebo máme tu aj mužov, čo sa veľmi teším, že aj muži sa chcú učiť. Skúste mi napísať, čo vo vašom živote je teraz také, že potrebujem to vylepšiť, vyladiť, zmeniť. Lebo všetci sa bavíme o zmenách a robiť zmeny je veľmi ťažké na začiatku. Potom je to také 50/50, už aj robím niečo pre seba a vraciam sa do starého. Ale tá tretia fáza je úplne najkrajšia, kedy už som ja na prvom mieste, tak už si viem dopriať všetko, čo potrebujem. Takže pozriem sa na tie vaše odpovede. A asi tuto. Takže viac energie a viac vnútorného pokoja. Trávenie, energia ráno, vstať plná energie. Na to, aby som mala viac energie a vnútorný pokoj, tak potrebujem si ten deň deliť na aktivitu a pasivitu v takej zdravej forme. A keď chcem ráno vstať, tak potrebujem mať pokojný večer a potrebujem jesť tak, aby moje trávenie malo čo najviac času. Hej, takže keď je problém trávenie večer a ráno potom sa mi zle vstáva, tak je úplne fajn mať buď prerušovaný pôst, alebo si urobiť jeden deň na vode, hej, že nezaťažovať ten organizmus. Richard tu píše pokoj a stabilitu. No, tak menej je viac. Byť opäť zdravá, plná energie. Áno. Jednou z týchto častí je aj stravovanie podľa krvných skupín, ale najviac dôležité je prvotný pocit. Hej, lebo ja keď som šťastná, spokojná, môžem zjesť aj klince. A moje telo to zvládne. Hej, takže stravovanie podľa krvných skupín ja odporúčam vtedy, keď už máme nejaký problém. Hej? Nemusíte dodržiavať stravovanie podľa krvnej skupiny celý život, aby vás to neobmedzovalo, ale je to určitá forma udržania si zdravia, udržania si dlhovekosti a udržania si tela, ktoré nemá zápal. A telo, ktoré nemá zápal, má aj dobré emócie. Hej? Lebo črevný mikrobióm potom to, čo máme v našich mysliach, je odzrkadlené tým, aké baktérie máme v črevách. Keď jem niečo, čo mi robí lektiny, čo mi to tam zapeká, zlepuje, tak samozrejme mám aj baktérie, lebo oni musia to viacej pracovať. Takže mám premnožené.
Ale nemusím robiť žiadne testy, nemusím nikam chodiť, stačí, že vynechám veci, ktoré sú nevhodné pre moju krvnú skupinu. Hej? Vnútorný pokoj. Áno, keď si myslím, že mám pokoj, treba hľadať ešte väčší pokoj. A keď si myslím, že nemám pokoj, tak potrebujem sa zbaviť toho, čo mi ten pokoj berie. Hej? Energia. Energia záleží veľmi aj od pohybu. Hej? Lebo naše bunky musia mať kyslík. Takže keď ja sa hýbem vo vnútri, kde sa otáča to isté, ten istý vzduch, či je to klíma, či je to miestnosť, kde sú ľudia, oni vydychujú a ja to vdychujem, tak nemôžem byť zdravá. Hej? Takže potrebujeme ísť von, do prírody, kde je čistý vzduch, čistá energia, kde som sama so sebou, hej? Kde je príroda, kde sa zladím do tej jednoduchosti. Ďalšie máme trávenie, vnútorná rovnováha. Opäť, hej? Keď mám dobré pocity, dobré emócie, nemám chuť na hlúposti a moje telo prirodzene si pýta vtedy, keď je hladné. Hej? My nemusíme jesť, aby sme jedli, ale stačí jesť, aby sme žili. Hej? Tam je ten pomer toho. Hej? Nemusím mať všetko, ale aby som nebola veľmi hladná. Opäť máme začať sa konečne starať o seba. Výborne, to je najlepší začiatok. Že ja som dôležitá. Lebo keď ja som vysmiatá, aj celá rodina je fajn. Keď ja som v pohode, aj vzťahy mám v pohode. Ale keď ja nie som fajn, nič nefunguje. Hej? Viac energie. Takže pohyb. Voda. Túžim si celkovo zlepšiť zdravie, zbaviť sa diagnózy, ktorú mám. Diagnóza, ktorú mám, je informácia. A ako ja si ju premyslím, na koľko percent ma ovplyvní to slovo, je len a len na mne. Hej? Keď ma podsúvajú strachy, smútky, nešťastia a že je to diagnóza, ktorá sa nemení, lebo naozaj klasická medicína vám to tam napíše a je to tam s vami vždycky. Vy už ste ten a ten pacient. Hej, ale jak to beriem ako informáciu, je úplne na mne. Ja tiež som stále onkologický pacient podľa klasickej medicíny, ale 13 rokov už to neplatí. Hej, môj život není o diagnozách. Takže je to uhol pohľadu a odvaha žiť si podľa seba. Hej, aj málo ktorý lekár vám povie, že viete čo, máte zlé krvné testy, dajte si 4 mesiace pauzu od stresu, od konfliktov a dajte si z jedálnička preč, čo vám spôsobuje zápal a budete zdravá. To vám nikto nepovie, lebo to nie je biznis. Hej, to nefunguje. Čo by robili poisťovne, čo by robili výrobcovia liekov, výrobcovia diagnostických prístrojov. Hej? Takže pozor na to, ako vážne beriem slovo diagnoza. Je to voľba. Tak ako keď je počasie. Hej? Takže pozor na to, čomu verím, kde dávam pozornosť. Trávenie zavrate bolesť hlavy, bolesť chrbta, pozerať na seba. Výborne. Veľmi často bolesť hlavy vychádza z bolesti chrbta, lebo sa nehybeme. A bolesť hlavy vychádza z trávenia, lebo máme premnožené baktérie, ktoré nám dávajú, že daj si sladké, daj si slané. Hej? Tam je chuť zajedať. Takže premnožené baktérie, takže naozaj stačí 4 mesiace vynechať veci, ktoré mi robia neporiadok, ktoré mi robia zápalový proces. Hej? Aj trávenie je zápal, bolesť hlavy je zápal, bolesť chrbta je zápal. Hej? Kto chytá zapálku, keď horí? Málo kto, nie? A my si ten zápal tam pestujeme. Držíme si ho, chránime si ho, dávame si diagnózy, dávame si lieky. A naozaj máme tak dokonalé telo, že tak jednoduché veci nám môžu navrátiť rovnováhu. Dýchanie, dobrý vzťah, partnerský. Na dobrý partnerský vzťah sú veľmi dôležité otázky namiesto rozhovorov. Hej? A dobrý partnerský vzťah začína aj vtedy, keď hľadám tie pekné veci na tom človeku. Čo všetko ten človek dokáže.
Čo všetko on pre mňa robí. Čo všetko, keď ho poprosím, on nemá problém to pre mňa spraviť. Hej? Namiesto toho, že hľadáme stále, že Ježiš, neskoro prišiel. Normálny je to, čo si dal na seba. Hej? A podobne. Takže partnerský vzťah je o tom, aby sme hľadali rovnováhu a hľadali tie ružové okuliare, že prečo ja som s tým chlapom, prečo on ma tak učí. Čo by som sa mohla od neho naučiť? On to tak jednoducho zvláda a ja to tak komplikujem. Napríklad, hej, my ženy vieme komplikovať od rána do večera. Vnútorný pokoj, zastabilizovanie osteoporózy. Osteoporóza je hlavne o pohybe. Pohybe emócií, pohybe tekutín v tele. Hej, takže kopec. Keď máme rakovinu, každú všade nie je mäso a mlieko, 0 krvná skupina mäso odporúča kedy, deň je to, každý deň je to v poriadku. Všetko je dôležité s mierou. A rakovina vzniká, keď ja mám pocit viny za rodinu. Takže trávenie je až posledná inštancia. To je len pár percent toho, že sa z rakoviny dostanem stravou. Ja potrebujem zmeniť prístup, myslenie a celý svoj život. Hej? Ale dá sa to. Tisícky ľudí to zvláda. Liečia sa z rakoviny. Hej? Tu je ďakujem a ja ďakujem. Presne tak a šport vyrieši mi všetky bolesti. Presne tak, Richard. Pohyb, pohyb, pohyb. Akýkoľvek šport, ktorý robím s radosťou, nikdy ma nič neboli. Keď to robím na výkon, robím to, že som najlepšia, vtedy tá bolesť tam je, lebo robím na seba tlak. Ale pokiaľ ja robím svoj život v radosti, že si tancujem, že si robím jogu, že idem na korčule, idem na lyže, idem na bežky, idem do prírody, vždy mi to priniesie len radosť a zdravie. Takže ďakujem za vaše komentáre. Verím, že som aj odpovedala. A môžeme sa pozrieť práve na ten pohyb, ako si ho máme vybrať pre tú svoju krvnú skupinu, lebo nie pre všetkých je posilovňa, nie pre všetkých je yoga. A ešte je zaujímavé, že doktor Adamo, či už otec alebo syn, obidvaja sa venovali aj doplnkom výživy a ten Peter, mladší syn, aj chemicky naozaj do detailov prešiel všetky doplnky výživy a naprogramoval to tak, že vie, ktorá krvná skupina, ktoré doplnky potrebuje. Takže každý zvláda niečo iné. Takže poďme si aj o tom povedať, lebo myslím, že aj to je zaujímavé, aby sme všetci sa nepchali rovnakými vitaminami, lebo všeobecne známe je, že toto je zdravé, toto ti pomôže. Lebo také jednoduché a povrchné to zase nie je. Takže keď rozumieme reči svojich emócií, naše telo je vždy zdravé. Keď nerozumieme naše emócie, naše telo nám ukáže problém a ten problém môžeme vyriešiť najprv tak, že zmeníme tú stravu, zmeníme pohyb, zmeníme doplnky výživy a začneme 4 mesiace venovať sa tomu, že kto som ja, čo potrebujem, ako sa kedy cítim, prečo v tej a v tej situácii som sa ocitla znova a znova. Čo cítim, keď sa mi deje to a to? Čo cítim, keď zjem to a to? Čo cítim, keď si dávam ten a ten doplnok výživy? Čo cítim, keď mám ten a ten druh tréningu? Hej? A ďalej, posledná vec, čo patrí medzi moje otázky. Čo budem robiť s tým, ako sa cítim? Máme tu otázku, že prečo stále hovorím 4 mesiace. V každej biológii pre strednú školu, pre gymnázia, pre vysokú školu, všade máte, že naša krv sa obnovuje 120 dní. To je približne 4 mesiace. Každá jedna bunka krvná sa vymení za 4 mesiace. Takže keď ja 4 mesiace budem dávať informácie do tela, že toto je pre mňa
správne a všetky zápalové bunky za 4 mesiace odo mňa odídu, tak nastolím si v tele zdravie. Je to dostatočne zrozumiteľné, Monika? Stačí, keď mi napíšeš do chatu, či som ti odpovedala. Áno, dobre. Tak pokračujeme. Krvná skupina 0. Mne sa páčia tie staré, že poľovník, roľník, kočovník, záhada. Hej? Je to také hravé. Teda pre mňa, hej. Všetko, čo ja vám rozprávam, to nedáva zmysel. Takže krvná skupina 0. Veľmi dôležité je dynamika, energia. To znamená rýchla chôdza, beh, intenzívny kardiotréning. Pri aktívnom pohybe uvoľňuje svoju obrovskú energiu a naberiete si tú najlepšiu náladu. Čo sa týka doplnkov výživy pre krvnú skupinu 0, tak oceňujeme vápnik, ktorý je získaný zo zeleniny alebo z rastlinných zdrojov. Takže opäť, žiadne doplnky umelé, ale z jedla, ktoré je ideálne pre krvnú skupinu 0. Máme tam rastlinné zdroje vápnika. Potom je výborný B-komplex a modrá riasa chalúha, ktorá harmonizuje štítnu žľazu pre krvnú skupinu 0. Hej? Takže úplne stačí tieto doplnky. Nemusia byť žiadne ďalšie doplnky, ktoré počujem, že aha, tak aj toto je zdravé, aj toto. A potom veľa ľudí ku mne príde a oni berú 10 liekov od lekára a 10 doplnkov výživy. Ešte také huby, ešte také toto, ešte hento. Hej, takže naozaj opäť staré známe, menej je viac. Poďme krvná skupina A, roľník. Vaše telo miluje harmóniu, plynulý pohyb. Takže nájdete svoje uplatnenie. Napríklad, teraz je tai chi. Ja sama som začala teraz týždeň, skúšam tai chi. Je to úžasné. Hej? Jogu robím 12 rokov. Yoga, pilates, prechádzky v lese. Hej? Tieto aktivity krvnú skupinu A úplne naplnia dokonalým pokojom. Takisto svoje trávenie vynikajúco podporíte, keď si budete dávať tráviace enzymy. Opäť prírodné tráviace enzymy, ktoré dávajú ľahkosť po jedle. Lebo krvná skupina A je častokrát unavená po obede, naje sa obed a je unavená potom. Ale keď si dáva tráviace enzymy, ktoré podporujú to trávenie, tak je to taká ľahkosť. Takisto vitamín B12. Hej, videli sme. Krvná skupina 0 má celý B-komplex. Ačku stačí B12, lebo on má prirodzene málo mäsa. Takisto železo potrebuje, lebo má málo mäsa. Hej, krvná skupina A je jediná skupina, ktorá by mala byť vegetarián. Hej, ďalej bylinku potrebuje pestret mariánsky, aby tá energia a čistota tela mohla byť. Potom idem na krvnú skupinu B, kočovník. Udržuje si svoju obľúbenú rovnováhu. Bčko miluje rovnováhu. Nech je všetko v pohode. Pre Bčko je výborná turistika, bicyklovanie v prírode, plávanie, tenis. Je úplne v 7. nebi sa. Hej? Takisto korčule, kolieskové, ľadové, bežky. Hej? Nervová sústava potrebuje magnézium ale. Hej? Doplniť vo forme soli alebo minerálov z jedla. Takisto vitalita. Pre krvnú skupinu B sú veľmi dobré tie medicínske huby, cordyceps alebo shiitake. Hej? Úžasnú pohodu pre naše trávenie prináša koreň sladkého drievka. Hej? Čajík alebo kúpeľ s tým. Hej? Takže krvná skupina B harmonizuje sa. Krvná skupina AB, čo je záhada, čo je spojením Ačka a Bčka, tak tam je najlepšie vybrať si aj z Ačka, aj z Bčka.
Takže môžeme kombinovať jogu a upokojí sa myseľ. A môžeme si dať príjemné bicyklovanie pre radosť z pohybu. Takisto. Krvná skupina AB potrebuje zinok a vitamín C. Naše srdiečko potrebuje hloch. Hloch obyčajný. Takisto na ľahké trávenie potrebujeme ananas alebo prášok bromelajnu. To je enzym, ktorý pomáha stráviť veci, prispôsobiť sa. Hej, takže nemusíme jesť multivitamíny a všetko, lebo telo zaťažujeme, ale stačí si nám vybrať naozaj to, čo nám prichádza na to, aby sme sa cítili ľahko a aby to nezaťažovalo náš krvný obeh, všetky naše tekutiny. Pozriem sa, máme tu ďalšie otázky v čete. Takže áno, ďakujem, presne tak, pre mňa 0 vytrvalostné športy, áno. Modrá riasa aká? Si nepočula tú riasu? Počkaj. Chaluha. Chaluha je tá riasa. Hej, to je krvná skupina 0. Aha, tu už napísala chaluha, áno. Pre chlapca. Je úplne jedno, chlapec alebo dievča. Sme krvná skupina naozaj 0, A, B, AB. Hej? RH faktor plus či minus netreba rozlišovať v jedle. Šport pre Ačko. Pred chvíľočkou som hovorila. Šport pre Ačko. Zopakujem. Hej? Plynulý pohyb. Yoga, pilates, tai chi, prechádzka v lese. Hej? Kde je dokonalý pokoj. Hej? Kde viem, ako dýcham. Ešte máme ďalšie. Vitamíny dávať iba vtedy, keď sa človek necíti ok. Samozrejme, všetky doplnky dávame iba vtedy, keď sa necítime dobre. Keď sme fajn v radosti, máme aj energiu. Hej? Takže netreba to preháňať, že teraz preventívne alebo tak. Hej, dostávame sa k tej jednoduchosti, aby ste si tak vedeli predstaviť, tak sa dostávame k jedlám. Hej? Takže skúsime si ten večer síce rozprávať o jedle, ale vedieť, že už je 7 hodín a že už by sme mali len piť vodu. Že už by sme nemali jesť nikto z nás. Ani keď skončí webinár, lebo už bude 7:30. Hej, takže zdravé jedlo je 4, 5, 6 hodín je večera. Takže najsilnejšia, najkrajšia myšlienka večera. Hej, takže vy sami ste hlavným tvorcom svojho zdravia. To je myšlienka pre tento večer. Nikto a nič by vás nemalo ovplyvniť natoľko, aby ste sa vzdali, že ste vy svojim tvorcom. Či už života, myšlienok, pocitov. Hej, tú najväčšiu silu máte vy vo svojich rukách. Môžem spomenúť, dnes som mala klienta, ktorého som sa pýtala, že povedzte mi, že kde je Boh? A on mi ukázal, že hore. A ja hovorím, ale tu v tejto miestnosti, kde je Boh? V ktorých rukách je Boh? A ja som dala takto ruky hore a hovorím, že v mojich je. A vo vašich je tiež. Prečo to s takou ľahkosťou môžem povedať? Lebo naozaj všetko, čo som zobrala zodpovedne do svojich rúk a všetko, čo mi prinašalo pokoj, radosť a zmenu v pokoji, tak to bol ten správny kľúč k mojej vitalite. Takže každé jedno vaše rozhodnutie, to, ako sa o seba staram, či sa mám ráda, čo robím každý deň, všetko to tvorí váš šťastný alebo nešťastný život. Ja hovorím, že šťastný život je teraz. Lebo dnešný deň, dneska už máme 7 hodín za chvíľu, všetci, keď pôjdeme spať
zdravé je to okolo 10:00, si môžeme zaspávať s myšlienkou, že Pane Bože, ďakujem Ti za tento úžasný, naplnený deň, lebo ja už ho nikdy v živote nezažijem. Už to dnes, čo celé som si prešla, už sa nikdy mi nezopakuje. Už ten deň ďalší bude zas iný. A ráno, keď sa zobudím, tak ďakujem, že som sa mohla zobudiť. A Pane Bože, prosím ťa, ukáž mi, nech rozumiem, aký máš Ty so mnou plán. Aby som rozumela, čo mám robiť, kde mám ísť, čo mám rozhodnúť, ako. Sprevádzaj ma, ale tak, že ja pridám ruky k dielu, lebo v mojich rukách to je. Všetci poznáme, človeče, pomôž si sám, aj Pán Boh ti pomôže. Takže preto potrebujem ja ráno vstať a keď sa mi ťažko vstáva, tak potrebujem sa hýbať, aby som vstala z tej postele v pohode. A keď to robím opakovane, tak sa nevyhnem zlepšeniu. Takže znalosť krvnej skupiny funguje ako taká mapa, keď dávam na to pozor, ktorá mi môže priniesť harmóniu a schopnosť žiť tak, ako by som chcela. Zrealizovať to je veľmi jednoduché. Ten systém môže fantasticky využívať s potravinami, ktoré si vypestujem, alebo s potravinami, ktoré si kúpim, s potravinami, ktoré si premyslím, čo budem jesť. Premyslím si, ako sa cítim. Keď sa cítim ťažko, nemusím jesť. Stačí mi voda. Hej? Kľudne si pozrite na svojich domácich miláčikov. Keď je zle psovi alebo mačke, čo sa prvé stane? Mačka prestane jesť. Pes prestane jesť. Kanárik prestane jesť. A my si dávame doplnky výživy a neviem čo. Stačí prestať jesť. Nezaťažovať. Tak si dajme taký jednoduchý raňajky, obed, večera pre každú jednu skupinu. Chcete? Dobre, takže... Áno. Áno, dobre. Takže 0. Základom je poctivé, kvalitné mäso, doplnené bohatou dávkou čerstvej zeleniny. Takže raňajky. Domáca praženica, napríklad s masielkom ghee, ku tomu hrst vlašských orechov a surovú mrkvu. Napríklad. A urobiť si z toho, mám to farebné, mám tam tuky, mám tam bielkoviny, mám tam vlákninu z tej mrkvy, mám tam vlašské orechy na moju myseľ. Samé dobré veci. Obed, pomaly pečená hovedzina, alebo guľaš z diviny, kde je bohatá porcia dusanej kapusty. Žiadna príloha, žiadne sacharídy. Mäso a zelenina. Na večeru napríklad rybka, pečený pstruh na bylinkách s čerstvým špenátom a cesnákom. Opäť, žiadne sacharidy, žiadne cestoviny, žiadne. Takže naozaj len čistá energia. To je krvná skupina 0. Ačko si užíva pestrosť hlavne v tej rastlinnej strave a naozaj vegetariánstvo z hľadiska biológie a budúcnosti je najviac pre Ačko. Takže rastliny, zelenina a obilniny. Takže na raňajky krvná skupina A. Teplá ovsená kaša, napríklad čoskoro budú domáce slivky a tekvicové semienka. To sú raňajky pre Ačko. Obed, hustý šošovicový privárok, zahustený ovsenou múkou. Ovsené vločky môžete používať úplne stále. Do toho si dám kôpor, vajíčko a výborný obed. Večera, farebný šalát, cvikla, mrkva, tekvicový olej a môžem si dať grillované tofu.
Hej, zase mám tam rastlinky. To je krvná skupina A. Hej, takže pestrá zeleninová strava. Obilniny ako ovoz. Hej. Tam je amarant, ešte je tam špaldové, hej, to sú Ačka. Bčka, s radosťou si vychutnávate kvalitné, poctivé mliečne výrobky. Krvná skupina B je jediná, ktorá vôbec nemá problém. Hej. Keď vám povie niekto, že ste krvná skupina B a máte intoleranciu na mlieko, nie je to pravda. Je to nemožné. Hej. Takže poctivé mliečne výrobky a skvelé mäso. Raňajky pre Bčko, ovčí kefir alebo biely jogurt, ovsené vločky a šťavnaté rybezle. Rybezle teraz sú na záhradkách. Obed môže byť pečené zemiaky s dusenou baraninou alebo hovädzinou a miskou domácej kvasenej kapusty. Hej, fermentovaná kyslá kapusta je pre Bčko výborný liek, lebo Bčko je nachylné na vírusy. Večera, chutný pohánkový chlebík, môže byť s ovčou brinzou alebo sladkou červenou paprikou. Opäť neveľmi neskoro, hej? To je krvná skupina B. A teraz AB. Krvná skupina AB kombinuje Ačko a kombinuje Bčko. Hej? To je najzaujímavejšia, taká kulinárska, čo? Máme rôzne suroviny a máme tu aj morské veci. Pre ostatné skupiny je lepšie to, čo je u nás, ale krvná skupina A aj B zvládne aj morské veci a zeleninu. Takže ideme na raňajky. Kváskový rážny chlebík s jemnou tvarohovou natierkou a čerstvou pažitkou. Na obed krémové hubové risotto s jarným hráškom a takisto s lahodným kozím syrom. Večera rybka, pečený zubač napríklad na masle a k tomu sparený kel a paradajkový šalát. Hej, je zaujímavé, že krvná skupina AB môže paradajky, keď krvná skupina B ich vyslovene nemôže. Hej, sú v tých zakázaných. Čo si k tomu dopriať na pitie napríklad, hej? Môžete si zvoliť osviežujúci pitný režim, napríklad ranná teplá voda s citrónom, prebudím sa, počas dňa pijem pramenitú vodu, bylinkový čaj a môžem si dať koreň púpavy alebo hej, kde podporujem pečeň. Keď chcem nejaký pitný režim na energiu, tak si ráno dám na miesto kávy zelený čaj, hej, ktorý mi dá zase energiu. Počas dňa opäť čistá voda, šípkový čaj, kde mám vitamín C. Večer potrebujem sa zharmonizovať, utriediť si myšlienky, tak pijem napríklad čaj z medovky alebo mety. Takisto ma to uvoľní, upokojí a počas dňa stále čistá voda je vždy fajn. Tak, čo poviete? Dávalo to zmysel? Povedali sme si všetko? Alebo je niečo, čo by ste ešte chceli doplniť? Pre každú krvnú skupinu som urobila zhruba plus minus 50-stranové e-booky, ktoré sa dajú zakúpiť u mňa na e-shope. Je to elektronická forma. Nie je to tlačené. A máte tam popis, ktorá krvná skupina, čo jej vyhovuje, nevyhovuje, prečo sa to tak správa v tele. Takisto je tam náchylnosť na choroby, takisto sú tam tie pohybové veci, je ich tam viac, ako som spomínala dnes. A takisto sú tam tie doplnky výživy rozpísané viac, že čo sa v tom tele deje. A zdroje sú naozaj všetky knihy, ktoré boli dostupné, ktoré som si kúpila za tých 13 rokov od doktora Adama, od Jamesa aj od Petera. A ešte Peter má svoju skupinu. Takisto existuje
stále v Amerike inštitút, ktorý majú a oni vyrábajú doplnky výživy, ktoré sú pre danú krvnú skupinu, takže dajú sa kúpiť aj takto, ale je to náročné na financie, takže ja odporúčam naozaj zamerať sa na to lokálne, čo tu máme a na tú starostlivosť o seba. A opäť sa vrátim k tomu, že najviac dôležité je to, ako sa cítim. Hej, tak pozriem sa, či ste mi niečo napísali. Ja varím ešte kukuricu. Katka, keď si krvná skupina B, tak nemôžete kukuricu. Si pána idem jesť. Richard, neviem, prečo ideš jesť, či je veľa hodín, či čo. Ja som Boh, každý je Boh, áno. Áno. To asi či bolo zrozumiteľné. Ješ paleo 0. No, tu máme 0, môže kašu, ovocie, bielkoviny, víno. Áno, môže. Mliečne výrobky nemôže. Olinka, čo? Intolerancia pri A, soja, Hokkaido, vajce, pšenica. Každá intolerancia je len momentálny stav, ktorý bol v čase testov. Je spôsobený tým, ako som sa cítila posledných 7 dní alebo posledných niekoľko mesiacov. Hej? Takže testy na intoleranciu sa nezakladajú na celkovej našej inštitúcii, na tom, na čo máme, ale zakladajú sa na momentálnej situácii, ktorú prežívame. Hej? Takže keby sme namiesto testov venovali sa zmene stravy a išli na testy o 4 mesiace, intolerancia nevznikne. Nebude to vidieť, hej? Za predpokladu, že neberiem žiadne lieky, ktoré ovplyvňujú moju enzymatickú odpoveď žalúdka, pečenie, sleziny, žlčníka a pankreasu. Hej, takže veľmi je to dôležité, že aké si dávam lieky, alebo ako telo prestalo trénovať so svojím prirodzeným prostredím. Stačí taká odpoveď, pani Anka? Stačí, pani Olinka, len ešte by som sa chcela opýtať. Vy ste spomínali traviace enzymy pri Ačku, keď sa nemýlim. A viete nejaké odporúčiť, s ktorými vy máte dobrú skúsenosť? Viem odporúčiť, napríklad doTERRA má veľmi dobré enzymy. Tam sú všetko pomleté rastlinky, prirodzené to je. Hej, že nie je tam žiadna umelá vec. Napríklad to, ale zase, keď ja odporúčam, alebo doktor Adamo, alebo tak, je to stále, keď mám ochorenie. Hej? To nie je vždy. Ja keď sa cítim dobre, nepotrebujem brať nič. Hej? Ja keď mám problém, tak zmením stravu a dám si tie enzymy. Zmením stravu a dám si ten B12. Hej? Áno. Ale keď ja sa cítim fajn, že som vitálna, mám energiu, mám dobré myšlienky, mám dobré emócie, ja nepotrebujem. Hej, dáva to zmysel? Dáva, úplne, áno, ďakujem. Hej, lebo viete, my tu nie sme na to, aby sme robili náhradu za lieky klasickej medicíny, ale my sme tu na to, aby sme telo dali opäť do rovnováhy, do jeho potenciálu, aké zdravé môže byť. Hej, to je filozofia, ako byť zdravý. Starám sa o seba a nepotrebujem lekárov, nepotrebujem lieky, nepotrebujem terapie. Hej? Potrebujem terapiu vtedy, keď nevládzem, neviem, nerozumiem, neviem sa vysomáriť z toho, neviem, prečo som v takých pocitoch. Hej? Vtedy potrebujem terapiu, aby sa to rozkľučovalo, nastavila sa zmena a potom si žijem sama x rokov a nepotrebujem za nikým chodiť. Ani do nemocnice na testy, ani na preventívne prehliadky, ani nič. Hej? Potrebujem si len žiť každý jeden deň tak, ako by bol posledný krát. Naplno. So všetkým, čo mám. V radosti. V vďačnosti. Hej? To stále dookola rozprávam to isté v tých videách. Hej? Takže keď sa neviem takto naladiť, tak potrebujem niekoho, kto mi podáva otázky,
a ja na to prídem sama a potom už je to ľahké dať do života. Ale pokiaľ iba počúvam, že toto je dobre, hento je dobre, tamto je dobre a mám chaos, tak sa nikdy nedám do toho stredu. Ja potrebujem sa venovať len a len sebe. Mať čas na seba. Aký bol deň, čo mi priniesol, ako to zmením na budúce, čo môžem sa z toho naučiť, ako sa môžem z toho posunúť, hej? Lebo my sme tu preto, že dostávame lekcie a na základe nich my môžeme byť kvalitnejší ľudia. Každý jeden z nás, čo sme tu, je dnes tá najlepšia verzia seba samého. Sme nikdy neboli na tom lepšie ako dnes. Dneska sme najmudrejší, dneska máme najviac skúseností, dneska máme najlepšie vzťahy, dneska vieme si najlepšie vybrať. Kľudne sa pozrite späť rok, 3, 5 rokov a keď je tu niekto, kto so mnou nesúhlasí, kľudne nech sa prihlási. Hej, lebo naozaj dnes, a ja za seba poviem, ja som dneska najlepšia verzia seba samej. Som dneska najmilšia, najláskavejšia, aká dokážem byť. Mám najviac informácií, ktoré som kedy mohla mať. A o 2 mesiace, o 3 mesiace sa to zase zmení, že tam bude to tá moja najlepšia verzia. Lebo keď ja na sebe pracujem, zlepšeniu sa nevyhnem. Proste to nastane. Len nemusím si to všimnúť, keď sa o seba nestaram. Dáva zmysel, pani Janka? Baječne, výborne. Super, ďakujem veľmi pekne. Tak, držím palce. Ďakujem. Prosím, čo tu máme? Katarína píše. Ani po liečbe rakoviny netreba iné doplnky výživy, len tie, čo ste spomínali pre krvnú skupinu 0? Je niekde možné dohľadať viacej takých príkladov alebo receptov? Áno, určite je. Doktor Adamo, kde som mu dala tú knižku? Vám ukážem. Táto knižka. Vidíme? Žite správne sa volá. Je hrubá, je po česky, malé písmenka a je tam do blúdu informácií veľa. A z takýchto kníh asi 6 som urobila tie moje e-booky, kde je najdôležitejšie, najjednoduchšie dané do praxe, lebo toto je zložité. Toto je zložité každý deň listovať. Preto som urobila tie e-booky. Takže máte možnosť, buď si kúpim e-book, ktorý je z viacerých kníh, výcuc najjednoduchšie použiteľných vecí, alebo si kúpim knihy z antikvariátu. Hej, ja som si kúpila z antikvariátu, táto knižka je z roku 77. A môžete študovať kľudne aj rok. Hej, mne trvalo to dať do poriadku viac ako rok, že som napísala tie e-booky. Takže kľudne môžete študovať doktora Adama, pochopiť to, prejsť si tým, keď máte na to čas a chuť. Je to veľmi zaujímavé čítanie, veľmi veľa sa dozviete, takže vrelo odporúčam. Čo tu máme? Ďalšiu otázku? Zelený jačmeň na ráno. Keď ti to chutí, keď ti to dáva zmysel, kedykoľvek môžeš zelený jačmeň. Zelený jačmeň je malinká trávička, posekaná, vysušená. Hej? Takže není tam prečo, aby to bolo zle. Ja mám ešte otázku k tej knihe. Petra Adama je pri krvnej skupine vymiešovači a nevymiešovači, pričom každej skupine je rozdelená a pri niektorých potravinách je rozdiel. Neviem, ako toto mám zistiť. No, u nás nemáme toto rozdelenie a netreba sa tým zaoberať, lebo aj tak nikto z vás na 100% nebude dodržiavať to, čo píše doktor Adamo. Stačí taká odpoveď, Katka? Je to zbytočne zložité v tej knihe. Ďakujem veľmi pekne, pani Olenka, ale by som sa k tomu, takže, ale potom neviem tie potraviny, lebo tam, ja som napríklad Ačko a moje deti sú Bčko, takže ja aj toto sa snažím zohľadňovať. A teraz, ako pri niektorých potravinách, to vymiešovači a nevymiešovači, on to tak nazýva, neviem, čo to ani presne znamená, tak je tam napríklad uvedené, ja neviem, proste nejaké druh mesa. A pri niektorých je to vhodné a niektorých je to nevhodné. Tak teraz neviem, či to meso
konkrétne ryby, to sú nejaký druh rýb, tak neviem, či to teda môžem alebo nemôžem, že dosť by mi to pomohlo. Či to mám vlastne odignorovať, hej? Veľmi dôležité je jesť najprv to, čo rastie a pestuje u nás sa. Hej? Takže keď doktor Adamo tam píše o našich rybách a mám ich rada a napíše, že sú nevhodné pre mňa, tak si ich nebudem dávať 4 mesiace a oni mi prestanú chutiť. Moje telo prirodzene sa nastaví, že už mi to nechutí, lebo baktérie, ktoré mi dávajú ten impuls, že choď a toto si daj, aby my sme prežili, tak to zmizne, lebo ten zápalový proces tam nebude. Ale opäť sa vrátim k tomu, že keď ja mám v poriadku emócie, keď ja mám v poriadku svoj režim dňa, keď ja mám v poriadku svoju starostlivosť, ja nemusím držať dietu podľa krvnej skupiny. Ja prirodzene siaham po veciach, ktoré pre moju krvnú skupinu sú ideálne alebo neutrálne. Stačí taká odpoveď, Katka? Určite áno, dáme priestor ostatným, lebo ja si ešte ten webinár znovu pozriem a prejdem a tak si to tak zrovnám. Ale ďakujem veľmi pekne. Hej, lebo naozaj on to tam zložito vypisuje, vymniešovači, nevymniešovači. Mne to dávalo zmysel s tým, že napríklad ABčko môže paradajky a Bčko nemôže paradajky. Ešte ten príklad ma napadol. Hej? Bčko čisté, keď zje paradajku, robí mu to zápalový proces, lektíny sa zlepia, je mu ťažko, musí ísť spať. Ale ABčko si môže dať paradajkový šalát bez problémov. A vypozorovala som, že pokiaľ tie potraviny sú čerstvé, tak sa ľahšie strávujú a my sme menej hladní. Sme skôr hladní po uvarených, upečených jedlách. Takisto aj po vypražanom by ste hladní za chvíľu. Ste smední, hladní oveľa viac, ako keď zjete niečo, čo je prírodne urobené, alebo uvarené, alebo upečené v rímskom hrnci. Tak vy oveľa skôr ste hladní po tom, čo je urobené veľmi rýchlo. Neviem, či som pomohla s týmto príkladom o tých vymešovačoch a nevymiešovačoch. Určite áno. Ďakujem. Hej, prosím. No, aké potraviny môže 0A? Monika, všetky potraviny sú v tých e-bookoch. Kľudne môžeš si zakúpiť. Nedá sa to, aby som všetky potraviny, ktorá skupina môže a nemôže, lebo je to 4 knihy takéto, kde sú rozpísané potraviny. Ale naozaj najviac sa zamerajte na potraviny, ktoré si sami vypestujete. To je najlepšia energia v tom, lebo vaša záhrada vie, čo vám je potrebné a podľa toho, čo vy posadíte, sa v tej záhrade vám darí. To znamená, že keď posadím uhorky a príde ľadovec a ja tie uhorky moje potrebujem, lebo sú vhodné pre moju krvnú skupinu, tak tie uhorky sa pozbierajú a tá zem mi ich dá. Proste to je na energetickej úrovni, to je oveľa hlbšie ako to, že niekto niečo napíše do knihy. Hej, takže potrebujeme jesť to, čo je okolo nás. To znamená, že ráno ja namiesto jačmeňa môžem ísť do záhrady a vidieť, že mi rastie detelinka, že mi rastie pupáva, že mi rastie meta, že mi rastie skorocel, tak natrhám si tie lístky, pomixujem si to a napijem sa a mám to presne, čo mne Matka Zem dáva takto pod nos a je to zadarmo. A je to pre mňa. Lebo to rastie samo. To príde. A každý rok, kto má záhradu, vie, že každý rok sú tam iné. Niekedy máte viacej prasličky, niekedy viacej materiny dušky, niekedy máte viacej zvončekov. Hej, a to každý, kto má svoju záhradu alebo nejaké poličko, ktoré obrába, vždy mu tam vyrastú rastlinky od Pána Boha, ktoré on potrebuje pre svoje zdravie. No a ešte tu máme ďalšiu otázku. Je to zaujímavé, som B a intolerancia laktózy, je to pravda. Cítim sa oka, aj keď jem laktózu.
No, tak mohlo byť, že intolerancia laktózy bola diagnostikovaná nesprávne. Alebo situačne. Ačko môže ryby? Áno, môže ryby, Ačko. Dotera určite, a keď, tak na lačno. Ja aj tie enzymy, myslíš asi, Richard? Áno. Ak som 0 a chcem upraviť strávu kvôli zdravotnému problému, mala by som celkom vylúčiť škroby, chlieb, cestoviny, vločky celkom, alebo obmedzené množstve. Áno, toto vám pomôže veľmi, keď upravíte vlastne tie prílohy, hej? Že budete jesť bielkoviny a zeleninu. Veľmi vám to pomôže. A samozrejme, dá sa, hovorím, kúpiť si tie knihy, nájsť si to, naštudovať si to. Nepomohli homeopatika po jedle. Áno, aj homeopatika po jedle môžu byť, ale zase je to zásah, hej? Radšej zjem jedlo, ktoré mi nerobí zle, ako by som už hasila požiar, je mi zle po jedle, dám si homeopatika. Stačí, Marianka, také odpoveď? Presne túto knihu mám výborne. Katka, aha, no, tak tam sú tie vymiešovači, áno, netreba to brať vážne. Marianka? Áno, stačí, ďakujem, len ja Tak. mám histamín, tak preto vlastne Zase, histaminová intolerancia je to isté, ako čokoľvek iné diagnostikované. Hej, je to situačné. Kedykoľvek za 4 mesiace sa to môže zmeniť. Hej, nemusím byť v tom, čo mi povedali lekári, že je to nemenné. Hej, lekári majú strašne veľa ochorení, ktoré považujú za nevyliečiteľné, lebo je to náročné pre nich. Nemajú čas na klientov, aby sa im venovali hodinu, 2, aby sa to dalo s tým pracovať. Hej, nemajú kapacity, nemajú systém na to. Lekár Oni mi vlastne robí... nepovedali. Oni mi len dali link na študujte si. No, presne tak, hej. Takže lekár robí najlepšie, čo vie a s tým, čo má, aké informácie. Ale na nás je ten celý svet, v ktorom my žijeme, aby my sme sa zaujímali. Aby sme sa neopustili seba a nesťažovali sa, že lekár toto, Olinka hento, hej? Ja som dôležitá. Ja Mariana, ja Katarína, ja Anka, ja Ľudmila, ja Richard. Ja som zodpovedná za svoje vlastné otázky, preto si ich potrebujem dávať, aby som rozumela a aby sa mi ľahko žilo. Hej, lebo pochopením prináša vlastne novú cestu, novú etapu, nové uvedomenie. Hej, keď ja chápem. Ale na to, aby som chápala, musím mať veľa informácií. Áno, ďakujem. Prosím. Ešte čo tu máme? Olinka, pridáte link na e-book. Môžem pridať link. Dajte mi chvíľočku. Link môžem pridať. Nie tu. Alebo viete čo? Kto by chcel link na e-book, nech vás teraz všetkých nezdržiavam, tak mi kľudne napíšte. Buď na Facebook, alebo môžem tak urobiť, že keď budem dávať záznam na YouTube, tak do toho popisu vám dám link, že kde si môžete kúpiť. Je to stránka olinkakancirova.sk lomeno e-booky a tam je krvná skupina, každý e-book je samostatne, hej, lebo to je 50 strán približne. Ale sú tam aj obrázky, také je to. Som sa snažila také jednoduché to spraviť. Hej, takže kľudne, kto by mal záujem a sa nedopátra k tomu, tak nech mi napíše. Link na e-booky, ďalší, áno, dobre. Súhlasím, takže stránku aspoň vám napíšem. Pridala som to tam do chatu, tak neviem, čím to pôjde otvoriť ostatným. Áno. Hej, ste našli, super, tak ďakujem. Hej, áno, súhlasím. A Mirka, aj vy ste tu, dobrý večer. To najlepšie, že môj drahý má rád dokonalý trávnik a veru vytrhá pre neho buriny. No, tak to je na dohodu pri večernej debatke. Môže zmeniť pohľad na to, že trávnik je jačmeň a že všetko ostatné sú byliny. Ďakujem veľmi pekne za cenné info, už musím ísť. Dobre, Katka, dovidenia, pekný večer vám želám. Ďakujem, že ste sa pripojila.
link na knihu, hľadám ju na webe, link v antikvariáte, to kniha sa nedá kúpiť len tak. To sú staré knihy, Monika. A tu niekto, áno, kategórii e-booky, takže tu sú e-booky, pre svoju krvnú skupinu si môžete kúpiť. Príde vám to do mailu a tam si dáte, že stiahnuť. Ďakujem, prajem krásny večer. Áno, a ja ďakujem. No, tak na záver povedzte, ako si to zhrnieme. Každá krvná skupina, myslím, že bola obsiahnutá, že mali sme tu kandidátov každej krvnej skupiny. A ak ste pripravení naozaj stať sa svojím vedomým tvorcom svojho zdravia, tak máte prvý veľký predpoklad, že sa to podarí. Ak máte nejaké otázky, ešte kľudne sa popýtajte. A ak nie, tak sme to akurát stihli do 18:30, nie, 19:30, pardon. Hodinka a pol zbehla rýchlo. Tak, aké sú ešte otázky? Čo by som mohla zodpovedať? Tak verím, že vám to prinieslo informácie, zamyslenie a ďakujem vám, že ste mi dávali interakcie, že sa vám moje webináre páčia. Týmto webinárom sa rozlúčim. V lete už ďalší webinár nebude. Ďalšie webináre ale pripravím. Kto by mal záujem, kľudne mi môže napísať, že aká téma by vás zaujímala. A ďalších 5 webinárov bude v tom zimnom čase. Takže potom ste srdečne vítaní, aby ste sa pridali, mali otázky a spolu budeme tvoriť niečo, čo vám môže pomôcť, aby ste sa mohli sami so sebou, s láskou liečiť a posúvať vpred. Takže vám prajem ešte nádherný večer, krásny august letný, krásny september, a niekedy, možno október, november, sa stretneme aj takto online. A kto by mal záujem, tak môže prísť na svoju individuálnu konzultáciu a objednať sa na mojom telefónnom čísle najlepšie, to je najlepšia forma. Najbližšie voľné termíny mám koncom augusta, takže kľudne, kto si nevie rady, popozeral videa, vyskúšal, nejde to, som tu pre vás. Tak vám prajem krásny večer ešte raz. Ďakujem. A Pekný večer. ďakujem za pozornosť. Majte sa. A ja ďakujem, Dušanka. A ja ďakujem vám všetkým. Tak sa držte. Všetko dobré. Krásny večer a dobrú noc.